Vítaj v Mabáku. Určte čísla A, B tak, aby graf funkcie f je určený predpisom y rovná sa v čitateli x plus a v menovateli x plus b pretínal súradnicové osy v bodoch A so súradnicami 8, 0 a B so súradnicami 0, 2. Do odpovedového hárka zapíšte hodnotu čísla B. Pokiaľ sa jedná o funkcie, je dobré urobiť si súradnicovú sústavu s osami x, y a na nej si vyznačiť body A, B. Vo funkčnom predpise, ktorý určuje zadanie, máme dve x-ká v jednom zlomku. Tie x-ká sú lineárne, lebo sú na prvú a celá funkcia sa nazýva lineárne lomená. Grafom tejto funkcie je hyperbola, jej ľavé rameno ide zľava nahor, takým zahnutým spôsobom, a pravé rameno ide zdola doprava, tiež takým zahnutým spôsobom. Teraz je dobré si všimnúť, že bod B aj bod A ležia na grafe tejto funkcie. Túto vlastnosť využijeme a dosadíme hodnoty bodu B aj bodu A do funkčného predpisu. Y súradnica bodu B 2 bude miesto Y vo funkčnom predpise a X súradnica bodu B, to znamená 0, bude miesto X vo funkčnom predpise. To isté spravíme s bodom A. Y súradnica 0 bude miesto Y a X súradnica 8 bude miesto X. Čo nám teraz vzniklo, je sústava dvoch rovníc o dvoch neznámych. Napríklad je možné využiť metódu vyjadrenia jednej neznámej z jednej rovnice. Ja to urobím pre ten bod B. Dostaneme výsledok 2B rovná sa A, čo dosadíme do druhej rovnice pre bod A. Tú rovnicu potom začneme upravovať tak, že použijeme jednu fintu a síce rozdelíme B na 2B a môžeme tak celý zlomok rozdeliť na 2. Z toho prvého získame jednotku a ten druhý sa nám výrazne zjednoduší. Po niekoľkých ekvivalentných úpravách, prenásobení, pripočítaní, vydelení získavame B rovné minus 4. Následne, keď dosadíme do predchádzajúceho vzorčeka 2B rovná sa A práve vypočítanú hodnotu, získame aj hodnotu A rovná sa minus 8. Do výsledku máme zadať hodnotu B, čo je minus 4. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom a kamarátkam, pokiaľ vieš, že im môže pomôcť. Čau.